Ahojte priatelia, prichádza čas vianočný a práve kvôli tomu som sa rozhodla trošičku doma poupratovať a počas toho upratovania som zistila, že mám až príliš veľa prázdnych obalov z kozmetiky. A viete, ako to chodí na YouTube? Keď je príliš veľa obalov z kozmetiky, treba spraviť spotrebované produkty. A pre tých, ktorí v živote takéto video nevideli, vlastne v tomto videu vám ukážem všetky moje odpadky, alebo teda prázdne obaly z kozmetiky, ktorú som spotrebovala a spolu s tým vám poviem takú menšiu recenziu na tie dané výrobky a taktiež vám poviem, či by som si také niečo znovu kúpila alebo nie. Takže, keďže toho tu mám veľmi veľa, poďme na to. Začneme dekoratívnou kozmetikou a priznám sa, aj z dekoratívky sa mi niečo nazbieralo. Mám tu dva korektory, jeden od Rimmelu, Match Perfection, a druhý je od Maybelline Erase Eye. Tento som vám už spomínala niekoľkokrát a dokonca som ho používala aj vo videách, kde som sa líčila. Je to veľmi dobrý korektor na tmavé kruhy pod oči, ale môže trošičku vysušovať hlavne v takomto počasí. Tento Rimmel je podľa môjho názoru veľmi prekvapivým produktom. Musím povedať, že už som si ho dvakrát kúpila a plánujem si ho kúpiť opäť, pretože tento korektor možno nekryje tak veľmi dobre ako tento, ale zase je veľmi taký jemný, krémový a dobre sa pracová do okolia očí. Tento si asi najbudúce kúpim, hlavne teda kvôli tomu, že toto na Slovensku veľmi ľahko nezoženiete. Takže to by boli korektory. Poďme na špirály. Mám tu dve. Jedna je od značky Bourjois Ultra Care a druhú to je vlastne vzorka, ale je to maskara od Dioru. Dior Show. Toto je moja obľúbená maskara. Pokiaľ ste človek, ktorý nehľadá nejaké príliš obrovské, mega veľké myhalnice, tak toto bude určite maskara pre vás. Je to v podstate úplne štandardný štetček alebo kefka a táto maskara je super na citlivé oči. Čiže ak ste nositeľom kontaktných šošoviek, máte citlivé oči a nepotrebujete mať super zvýraznené riasy, ako keby ste ich mali umelé, táto maskara je skutočne parádna a som si istá, že si ju v budúcnosti ešte kúpim. A čo týka tejto Dior Show, čo ja viem, neviem, či je to tým, že je to iba vzorka, alebo tá samotná maskara je takáto, ale pravdepodobne asi áno. Tento šteček je podľa mňa pre srnku Bambi, lebo to je strašne veľké. Áno, namaľovala, oddelila a tak ďalej, mala som výrazné riasy, ale že by to bolo v porovnaní s obyčajnou nejakou inou maskarou, ktorú som vyskúšala z obyčajnej drogerky, nemôžem povedať, že by zrovna táto bola nejaká špeciálna. A viem, že takéto maskary sú veľmi, veľmi drahé. Takže nie som si istá, že či by som do nejakej Dior maskary zrovna investovala. A potom tu mám ešte jednu vec z dekoratívnej kozmetiky, za ktorou som horko ťažko zaplakala. A to je moja obľúbená ceruzka na obočie od značky Soap & Glory, ktorá mi došla ešte keď som bola v Amerike. A táto ceruzka je fantastická. Dokonca som sa pokúsila po dvoch dlhých letoch, keď som prestupovala na tretie lietadlo v Londýne, som utekala do Boots a chcela som si ju kúpiť, ale predstavte si, nemali túto farbu, samozrejme. Ale to pravdepodobne kvôli tomu, že fakt táto ceruzka na obočie je fantastická a myslím si, že v drogerke sa nič podobné nedá nájsť. Jediná ceruzka, ktorú som našla, ktorá je veľmi podobná tejto, je od značky NYX alebo NYX a tu som našla na Feel Unique, ale ešte som si ju nekúpila. Pravdepodobne tak urobím po Vianociach. Takže ak budete niekedy vo Veľkej Británii a budete v Boots, určite odporúčam túto ceruzku na obočie. No a prejdeme na starostlivosť o pleť. Začnem takou, že biokozmetikou. Mám tu dve veci. Jedna je rúžová voda a druhá je Aloe Verde krém. Rúžová voda je niečo, čo sa v mojich spotrebovaných produktoch objavuje skoro stále, pretože ju rada používam. Ja si väčšinou kupujem takéto balenie, ale priznám sa, že zháňam nejaké ešte väčšie balenie, pretože neviem, no v porovnaní s tým, ako veľmi to používam a ako veľmi sa mi to míňa, tak by som chcela zohnať ešte niečo väčšie a možno aj naturálnejšie, možno niečo bez alkoholu by sa zišlo tiež, ale v podstate ten alkohol tam funguje ako konzervant, takže nie som si istá, že či by to bolo plus alebo minus. V každom prípade rúžová voda je super. No a tento krém od značky Aloe Verde som si kúpila už dávnejšie, v podstate som si ho kúpila kvôli tomu, že mal veľmi podobnú konzistenciu tomu rúžovému krému od doktora Haušky, ktorý tak veľmi rada používam. Oni tieto Aloe Verde krémy sú fajn, hlavne nádherne voňajú, som ho nakoniec používala na ruky namiesto pleti,
A ešte tam dokonca je. Práve preto, že tento krém nemá vôbec žiadne silikóny v sebe, tak sa strašne ťažko rozotiera. A mám pocit, že iba tak sedí na pleti a nehydratuje dostatočne. Takže kvôli tomu som ho vlastne aj prestala používať na svoju pleť. Takže tento by som zrovna neodporúčala. Potom tu mám ďalší krém od značky Body Shop, o ktorom som už tiež x-krát rozprávala. Toto je vlastne krém s vitamínom E. Kúpila som si ešte počas leta a veľmi mi bolo za ním smutno. Určite si ho opäť kúpim niekedy v letnom období, pretože tento krém je také ľahšej konzistencie a veľmi dobre hydratuje. Čiže super krém, ak budete v Body Shope niekedy, určite odporúčam. No a potom tu mám ešte krém na oči, ktorý sa mi minul, čiže momentálne mám žiadny krém na oči. A ten, ktorý som používala, bol od doktora Haušky. Bol to vlastne balzam na oči. Veľmi, veľmi mastný taký balzamovitý krém. Dokonca som ho používala niekedy, keď som si dala korektor, tak v podstate v tých vonkajších častiach oka som si dala trošičku ešte toho balzamu. Keď si dáte trochu na vonkajší kútik oka, tak potom korektor sa vám nedostáva do tých čiaročiek, teda do vrásočiek, keď sa smejete. Momentálne zháňam nový krém na oči a už máme niečo vyhliadnuté, takže pravdepodobne po Vianociach bude zase hol. No a potom tu mám ďalšiu vec a to je tento fuši? Marulový olej. Nie marhuľový, pozor, marulový. A tento som si objednala zo zahraničia, nebol to lacný olej. Túžila som ho vyskúšať kvôli tomu, že som čítala, že má viac antioxidantov ako argánový olej. A priznám sa, že bol fantastický. Vydržal mi skutočne dlho. A to väčšinou, myslím si, že do takýchto prírodných olejov sa oplatí investovať, pretože vám vydržia naozaj dlho. Ale zase porovnaní tá cena a ten výsledok, momentálne používam argánový olej a myslím si, že to je viac menej to isté. Takže ak by ste niekedy túžili po marulovom oleji, myslím si, že argánový olej sa o mnoho viac oplatí, pretože no, tá cena je trošičku lepšia. Potom tu mám prázdny obal z môjho bieleho ílu, ktorý si taktiež budem musieť zadovážiť. Ak by ste chceli vedieť, ako takýto biely íl používam, určite si čeknite moje video o doma urobenej pleťovej maske. Určite ho dám do linkov pod týmto videom. A potom tu máme séra. A to sérum s vitamínom C a s kyselinou hyaluronovou. A toto sérum s sekrétom zo slimáka. Takéto sérum, ktoré obsahuje kyselinu hyaluronovú, je skutočne fantastické práve keď je vonku zima a keď chcete svoju pleť naozaj do hĺbky hydratovať. Vitamín C je taktiež fantastický pre pleť práve kvôli tomu, že vyrovnáva pigmentáciu. Avšak veľké sklamanie asi bude na tej strane, že ja som toto vlastne nekúpila na Slovensku, ale kúpila som to v zahraničí. Nič také podobné som nenašla. Keby ste vedeli o nejakom hyaluronovom sére, ktoré obsahuje vitamín C, určite mi dajte vedieť. Momentálne sa chystám kúpiť si nejaké hyaluronové sérum, takže predtým ako tak urobím, ak máte nejaký tip, napíšte do komentov. A potom tu teda máme sérum s výťažkom zo slimáka. A to je veľmi, veľmi podobné ďalšiemu spotrebovanému produktu a to je krém so sekrétom zo slimáka. Tieto obidva produkty sú od korejskej značky Mizon a ja sa priznám, že produkty s touto ingredienciou celkom rada používam, i keď to možno znie dosť hnusne, že slimák, to sa zbláznila. Je to vlastne kvôli tomu, že sekrét zo slimáka napomáha hojeniu. Čiže takéto krémy nielenže sú dobre hydratujúce a dobre zjednocujú tón pleti, ale taktiež majú veľmi dobrý vplyv proti starnutiu pleti a predovšetkým na hojenie rôznych jaziev alebo keď máte hyperpigmentáciu a tak ďalej. Pokiaľ ste človek, ktorý má problematickejšiu pleť, ale zároveň citlivú a suchú pleť, myslím si, že takéto niečo je veľmi dobré. Práve preto, že to pleť nevysušuje, pretože všelijaké také tie aha kyseliny a retinol a tak ďalej pleť ešte aj vysušujú. Sekret zo slimáka, znie to hrozne, viem, ale je to veľmi, veľmi fajn vec. Keby som si mal vybrať medzi týmito dvoma, asi by som si skôr vybrala to sérum ako ten krém, pretože ten krém som aj tak teda používala ako sérum. Pretože nie je veľmi mastný, ani jedno z tohto nie je veľmi mastné, je to skôr také bodnaté a slizovité. No a poďme ešte na nejaké výrobky starostlivosti o vlasy. Mám tu šampón od značky Lush, ktorý sa volá Rehab.
A tento je fantastický, určite by som si ho opäť kúpila a hlavne kvôli tej nádhernej vôni. Vonia to ako meta a rôzne iné bylinky. Vlasy zanechá veľmi jemné a taktiež lesklé. Potom tu mám ďalší šampón, ktorý som vlastne kúpila v Spojených štátoch a zabudla som ho dať do môjho haulu. Práve preto som ho nedala, lebo už som vlastne skoro žiadny nemala. Tento šampón je od značky L'Oreal Ever Pure. Myslím si, že sa dá kúpiť aj cez Feel Unique. Je to vlastne šampón bez sulfátov a taktiež vonia ako meta. Pokiaľ si človek, ktorý zháňa šampón bez sulfátov, ak máte nejakú špeciálnu farbu vo vlasoch alebo máte vlasy vyrovnané tým keratínom, tak tento je veľmi fajn. Potom tu mám takúto vec a to je, ako počujete, nie celkom prázdne. Je to ten sprej so soľou od značky Toni & Guy. Kúpila som si to, lebo bol vtedy taký ten boom, že všetci chceme mať nádherné vlny ako z pláže. Chcem sa, že tento produkt za A vonia dosť podivne a za B myslím si, že moje vlasy boli potom síce mali trošičku viac hustoty, ale boli skôr také veľmi zlepené a suché, ako keby som si, ja neviem, cukrovú vodu do nich nastriekala, ale bola to slaná voda. No a potom sa ten celý striekač zalepil a už som to nemohla používať, aj keď som to umyla, tak to nefungovalo, takže dovidenia Toni & Guy. Ďalší sprej, ktorý naopak veľmi rada používam a už som ho spomínala v niektorých svojich videách, a toto je Miracle Dry Shampoo od Ozzy. Tento suchý šampón je v porovnaní s inými suchými šampónmi z drogerie dosť drahý, ale myslím si, že sa to oplatí. Ja ho veľmi rada používam ako zahustujúci sprej do čistých vlasov, čo je možno niečo, na čo celkom nie je určený suchý šampón, ale keďže tento nemá veľmi takú práškovú konzistenciu, je skôr priesvitný, by som povedala, tak nemám pocit, že by moje vlasy zašpinil alebo zaťažil, ale naopak dodá im krásny objem. Takže ak ste človek, ktorý máte rovnako ako ja rovné, spľasnuté vlasy, tak určite si kúpte tento push-up šampón, pretože myslím si, že je super. No a nakoniec prejdeme na telo a mám tu dve špecialitky. Jedna je od značky Bliss a to je Vanilla Bergamot Body Butter, čo je, viete, čo je body butter? A druhé je Cocoa Butter Formula, zase ďalšie butter, čo je opäť mlieko na telo a to je od značky Palmers. Obidva tieto produkty sa dajú kúpiť cez Feel Unique. Ja sa priznám, teda asi je jasné, že rada odtiaľ nakupujem, zrovna keď tam majú také, že väčšie zľavy. Toto je skôr telové mlieko, ktoré som používala predovšetkým kvôli tej vôni, pretože viete o tom, že vanilka je moja obľúbená vôňa. Ale v porovnaní s tým mliekom, ktoré momentálne používam, táto vanilková vôňa je veľmi odlišná, pretože, neviem, no, cítiť, že je to trošku taká umelá vanilka. Toto telové maslo zase nemusí byť pre každého, pretože nie každý má rád takúto kakaovú vôňu. Viem, že moja mamina neznáša takéto vône. Palmers je veľmi dobrá značka na telové produkty. Predávajú rôzne iné, okrem tohto kakaového. Dokonca predávajú kakaové, ktoré je bez vône. Neviem, čím to je, ale toto telové maslo alebo telové mlieko mám strašne rada kvôli tomu, že fakt cítiť, aspoň z môjho hľadiska cítiť, že moju pokožku spevňuje. Neviem prečo, asi je to kvôli tomu, že to obsahuje dosť veľa kakaového masla. Priznám sa, že používala som už aj surové kakaové maslo a ten výsledok bol v podstate taký istý. Nie som si úplne istá, že prečo, ale fakt toto telové maslo je super a myslím si, že sa aj oplatí kúpiť. Tak. To by bolo na dnes všetko a teda dúfam, že ste sa neunudili počas sledovania tohto videa. V každom prípade, ak by ste mali záujem o ktorýkoľvek z týchto produktov, linky nechám pod týmto videom. Dúfam, že sa vám video páčilo, ak áno, dajte mu like a samozrejme, ak ste tu noví, pridajte sa na odber. Čekujte taktiež môj Facebook, Instagram a ostatné sociálne siete. Majte sa zatiaľ krásne a vidíme sa na budúcu nedeľu. Ahoj!